sa to čakať? Už si pre pýchu nevidel na koniec nosa. Táto poznámka padla na margo jedného muža, ktorý sa vlastnou vinou ocitol vo veľmi zahambujúcej situácii. V tejto poznámke sa odráža poznanie duchovnej zákonitosti, ktorú svätý Izak Sýrsky vyjadril slovami. Pokora beží pred milosťou a pýcha beží pred trestom. Tomu, kto sa stal pyšným kvôli poznaniu, je dovolené padnúť do rúhania. Tomu, kto sa stal namysleným pre cvičenie sa v čnostiach, je dovolené padnúť do smilstva. A tomu, ktorý je naplnený uspokojením kvôli vlastnej múdrosti, je dovolené padnúť do temných nástrah nevedomosti. Toto poučenie nám neprináša nič nového, iba potvrdením našej vlastnej skúsenosti. Je v ňom však detail, ktorý by sme nemali prehliadnúť. Svätý Izak Sýrsky hovorí, že pyšným je dovolené upadnúť do rôznych hanebných stavoch. To, že Boh dovoluje tento pád, toto zahambenie človeka, je trestom, ale zároveň aj liekom, ktorý má vyliečiť chorobu pýchy. Ak toto budeme mať na mysli, tak pri stretnutí s človekom, ktorému bolo dovolené takto padnúť, nezostaneme len pri konštatovaní, že si tento trest na seba sám privolal. Ale pohnutý súcitom sa budeme za neho modliť, aby bol schopný prijať tento liek z Božích rúk na svoje uzdravenie. Pripomenutie tejto duchovnej zákonitosti by sme mali vnímať ako varovanie pred možnosťou upadnúť do podobného hriechu. A ak podľahneme pýche a ocitneme sa v zahambujúcom stave, spomienka na túto duchovnú pravdu nám pomôže rýchlejšie prijať Božie volanie k pokániu a cvičeniu sa v pokore.